Toto sú dôvody, prečo má môj chlap viac testosterónu ako ten tvoj. Že na strave záleží, si už počul, ale málo kto povedal, čo jesť. A preto skús do jedálnička zaradiť morské plody, hlavne ústrice, červené mäso, orechy, alebo napríklad aj kakaové boby, ktoré sú plné antioxidantov a zinku. A medzi nami, tie ti z neho urobia aj spíjačku. Bez tukov v strave, ideálne omega-3 mastných kyselín, ti to fakt nepôjde. Avokádo, orechy, tučné ryby, olivový olej, všetko toto má omega-3 zdravé tuky a toto je úplný základ pre tvorbu hormónov. Neuveríš, ale aj silový tréning, kde cvičíš s váhami od 70 do 85% maxima 3-4 krát do týždňa, dokáže tvoj testosterón takisto odpáliť. 10 až 12 hodín ako profi športovec asi spať nebudeš, ale doporučujem ti minimálne 8 hodín, pretože potom ti ani tribulus nepomôže. Stres potláča tvoju tvorbu testosterónu, viac stresu sa rovná menej sexu. A ak chceš niečo sypnúť, doporučujem ti zinok, horčík, ashwangandu alebo D3. Pôsobia synergicky, znižujú stres, kortizol, zároveň optimalizujú tvoj testosterón a tvoje hormóny. No a všetky tieto suplementy kúpíš na Gymbime na zľavový kód ZAJO5. A pre viac videí daj follow a napíš, čo ťa zaujíma ďalej.